S pravdou von budem vám hrať, už iba chvíľa stačí mi a budem dobre sa mať. Bude mi ľahšie, bude mi ľahšie, poviem si nevadí, ak občas neladím. Dobrý deň, to som ja a dôvod sa predsa našiel. Anka. Konečne si dostala rozum. Nie, neboj sa. Neboj sa. Sadni si. Sadni si. Ja sa nehnevám. Naozaj? Naozaj. Pán farár mi povedal, že v takýchto organizáciách majú zlé skúsenosti. S rôznymi ťažkými prípadmi. Určite ťa Neboj. Veď ty vlastne za to ani nemôžeš. Otci, ti som dala taký gól. Natálka, ahoj. Je si hladná po takom zápase. Uvarím ti niečo. Otci, poď si so mnou ešte zakopať. No poď. Hop. Pekne. Hop. Tak. Čakal som od Evy väčšie pochopenie. A to je dôvod dávať hneď výpoveď. Mám pokrk toho, ako sa vždy všetko obráti proti mne. Ale to nerieši situáciu s Emou. Mal by si ju skúsiť presvedčiť, aby išla na odvykačku. Sám jej nepomôžeš. Keby som ju teraz chcel niekam zaviesť, tak mi ujde. Alebo zdrhne po pár dňoch z liečenia a skončí zase niekde na ulici a to nechcem. A aký zmysel má, že ju držíš u seba doma? Kým je u mňa, je v bezpečí. A dúfam, že keď ju pomaly a postupne budem presviečať, je šanca, že to pochopí. Bez toho žiadna liečba nemá zmysel, veď to sám dobre vieš. Neriešiš si náhodou cez Emu svoje sklamanie z Lindy. Vy ste sa s Emou dohodli na tejto verzii? Sám som pred pár rokmi bral pervitín a bol som závislý. A zachránilo ma iba to, že som na odvykačke stretol človeka, ktorý ma presviečal, že nie som stratený prípad. Bez neho by som to nedal. Jediné, čo chcem, je teraz posunúť túto pomoc ďalej Eme. To je celé. Táto ženská mi už lezie na nervy. Kamil má novú opatrovateľku. No, dnes mi už volá aspoň 6. raz. Prosím. Áno, ja viem, že nespolupracuje, ale musíte si s ním nejako poradiť. Tak to skúste znova. Prosím vás. Ja teraz nemôžem odísť z práce.
Dobrý večer. Dobrý večer. Vanda prišla z roboty, zobudila ma a mne sa už nedá spať. Kde to pracuje? V nejakom bare? Áno, robí čašničku. Ja viem, že to nie je bohvie čo, ale slušne zarobí na tringautoch. Nehnevajte sa, ale nemyslím si, že Vanda robí čašničku. Pozí ju sem taký hnusný, odporný chlap, čo ani náhodou nevyzerá na majiteľa slušného podniku. A vyzerá ako kto? Ako pasák. Mrzí ma to. Ale musel som vám to povedať. Dúfala som, že sa mýlim. Igor, dnes nie. Ja sa na to ešte dnes necítim. Spravme si chlapca. Vždy som chcel mať chlapca. Dobre vieš, že by doktor hovoril, aby som po Natálke už neotehotnela. Lekár strašia. Je to všetko urovná, uvidíš. Poď. Počkaj, Igor, počkaj. Čo? Ja sama. Ako ťa tu takto mohla nechať? Pred niekoľkými rokmi stál nieko odo mňa košiar a v ňom tvrdou hlavou a ešte tvrdšími rohmi vládol jeden samoľúbý pán. Bol to hromotvor na pohľadanie. Dobré ráno. Vanda. Ty, keď si o robote v bare, súlož však. Klamala si ma. Áno, ale zase tak veľký rozdiel v tom nie je. To teda je. Je rozdiel, či robíš čašničku, alebo sa kúriš.
Ja nie som žiadna šlapka. Robím spoločničku s solventným mužom. Za sex, ty sprostá. Za sex. Vieš čo, keď na rovinu, tak na rovinu. Ja som tú prácu robiť nechcela, ty si ma do toho donútila. Ja som chcela, aby si našla prácu, ale toto nie je práca. Ale žiadna iná normálna sa mi nenaskytla. A nechápem, prečo si taká škrobená. Vieš, koľko žien sa živí takýmto spôsobom? A sú to inteligentné baby, ktoré študujú... Ty prestaneš. Rozumela si? Prestaneš s tým. Musím s tebou hovoriť. Teraz nemám čas, chystám si veci na poradu. Dana, tá klebetnica už u nás roznáša, že spolu niečo máme. Sľúbila si mi, že za ňou pôjdeš a vysvetlíš jej to. Ale ja som za ňou bola. Ja som jej povedal, že sme starí známi, nech si to pre Boha živého zle nevysvetľuje. Tak ja neviem, asi mi neverí. Alebo chce získať môj flag, ja neviem. Presne toho som sa obával. Počkaj, ak sa toto dozvie ten môj, tak sme obidvaja, vieš kde? Čo teraz? Mám ísť za ním a povedať mu, že my dvaja spolu už dávno nič nemáme? Prosím, ty hlavne nič nepodnikaj, dobre? Je dôležité, aby sa nedozvedel, že sme spolu vôbec niekedy niečo mali, lebo potom si bude to moje lobovanie za teba vysvetľovať úplne nesprávne. Dobre. Výbav to ty poznáš ho lepšie. Ale hlavne už choď, nech nás nevidia spolu. Pretože to je ešte horšie. Chcem sa ti ospravedlniť, Martin. Moja reakcia na Emu bola prehnaná. Prosím ťa, prepáč. Nechcela som ťa uraziť, už vôbec som nechcela, aby si kvôli tomu odchádzal. Veď ja som sa nechal zbytočne uniesť. Prepáč. Pochopil som, že je najvyšší čas odísť. Posunúť sa niekam ďalej. Už mesiace sa tu potácam vo vzťahoch, ktoré nemajú budúcnosť. Skrátka sa musím odstrihnúť. Od tejto práce aj súkromne. A? Čo chceš iné robiť? Tak ešte to nemám celkom premyslené, ale bavilo by ma pre zmenu pomáhať mladým. Dokážu si zbabrať život len preto, že túžia experimentovať. Alebo sa cítia nešťastný. Alebo len tak, ako protest voči rodičom. Myslíš, že tam budeš užitočnejší ako tu? Asi by som sa tam našiel viac. Budeš mi veľmi chýbať. A nie len mne. Ale zdržiavať te nebudem. Boha, kde si bola tak dlho? Veď ťa mali z nemocnice pustiť už dávnejšie. Ani Igor nechcel povedať, čo je s tebou. A vieš, aké sme tu kvôli tomu mali problémy? Narýchlo hľadať niekoho na druhú zmenu. Mrzí ma to, Maji. Ale už som späť, tak môžeme hneď teraz nastúpiť. Aj mňa to mrzí, ale už som namiesto teba prijala Vierku Hladíkovú. Papiere na úrade som jej vybavila. Jasné. Tak mi prepáč, že som ti spôsobila problémy. Už sa začalo šuškať, či si nešla náhodou na nejaké liečenie. No vraj si mohla byť opitá, keď si vypadla z toho okna. To je jedno, ja už o tom nechcem hovoriť. Ahoj. Nebojte sa, Alex. Tá vaša nehoda nás v ničom nezdrží. Zabojovať sa dá aj odtiaľto. Práve teraz pripravujem jeden veľký materiál, ktorý nám pred súdom neskutočne pomôže. A o čom by ten materiál mal byť? A predsa o vašej ex-manželke. Alex, vykreslíme ju ako jednu nekompetentnú a neschopnú matku, ktorá nedokáže zabezpečiť pre svojho syna také podmienky ako vy.
to, ako ste si teraz krásne napravili so svojím synom vzťah. Veď to je dobré. To je dôvod pre striedavú starostlivosť. Alebo dokonca k výlučnej starostlivosti. Navyše som to vašej ex-manželke už aj oficiálne oznámila. Tak to zrušte. Ako to myslíte? Tak, ako som povedal. Alex, ja nechcem byť cynická, ale aj ten váš úraz nám hrá do karát. Zistila som si, že Linda teraz citovo všeličo prehodnocuje. Stále vás chodí navštevovať. Preto si myslím, že pred súdom nebude taká neoblomná. A to jej citové rozpoloženie môžeme aj správne využiť. Tamara, na ten váš cynizmus, ako to správne nazývate, už vôbec nie som zvedavý. Ale prečo, Alex? Veď vám vysvetľujem, že všetky karty máte v rukách vy. A malý Kristián sa vás priam dožaduje. Tamara, nechajte ma dohovoriť. Najviac pre svoju rodinu teraz urobím, keď ukončím tie trápne ťahanice po súdoch. Takže to mám chápať teraz tak, že so mnou končíte? Pošlite mi faktúru do firmy. Zaplatím vám za váš doterajší čas a námahu. Alex, robíte veľmi veľkú chybu. Ja to zvládnem. Maja, postaraj sa o muža, tam leží. Jano, čo ti je? Jano! Ako si sa mohol takto doriadiť, čo? Veď som len na chvíľu odišla. Bodaj by si skapal. Áno. Čo sa stalo? Teraz mi zase prišla výzva, že mám zaplatiť toto. Výzva na uhradenie prvej splátky úveru. No ale 110 eur mesačne nie je také hrozné. 110 eur mesačne nie je také hrozné. Ja žijem z rodičovského príspevku. Toto je polovica z toho, čo mám na celý mesiac. Sa môžem rovno obesiť. Nikto sa vešať nebude, nejak to vyriešime. Tu Ivetu by som zabila. Ivetu nechajme Ivetou, teraz rozmýšľajme. Na ten byt po otcovi mám čiastočný nárok. A matka ma bude musieť vyplatiť, ak nie, môžem sa s ňou súdiť. Nie, Freddy, toto nie. Ja nechcem, aby si sa kvôli mne súdila s mamou. To nie. Ale aj tak som jej už ustupovala dosť. Skončila som tu. A ak by ma vyplatila, môžeme si zohnať nejaký byt a o deti sa budeme starať spolu. Ty si blázon. Pre teba to neznamená žiadny záväzok. A ono to chvíľu potrvá, takže máš čas si to premyslieť. Ešte ti dlžím aj 200 eur. Tak peniaze boli, sú, budú.
alebo nebudú. Musím ťa požiadať o voľno na neurčito. Veď si mal opatrovateľku. Bolo to fiasko. S kým je teraz Kamil? Uprosil som susedku. Musím sa vrátiť čo najskôr. Začni si za mňa hľadať náhradu. Výborne. Najprv Martin a teraz ty. Neodchádzam navždy. Rád sa vrátim a hneď ako to bude možné. Len či sa bude kam vrátiť. Z čoho budete teraz s Kamilom žiť? Z opatrovateľského príspevku. A Kamil má aj nejaký invalidný dôchodok. No a možno sa mi po nociach podarí napísať aj nejaké články. Môžem ťa o niečo poprosiť? No dáme. Mohla by si mi trochu pomasírovať krk? Samozrejme. Keby som ti teraz povedala, že ťa nepustím. Povedať môžeš. Myslela som si. Ahoj. Počula som, ako si sa dnes rozprával so svojou právničkou. Nechcela som počúvať, len som náhodou. To je v poriadku. Len dúfam, že ťa to nejako nerozladilo. Ja si myslím, že keď spolu prestaneme bojovať, tak to bude najlepšie pre všetkých. A hlavne pre Kristiána. Pozri, Alex, nebude mi prekážať, keď sa po návrate z nemocnice budete s Kristiánom stretávať. Kedykoľvek si to obidvaja budete želať. Ďakujem ti. Ale aj ty mi veľmi chýbaš. Bol by som rád, keby sme boli zasa všetci spolu. Alex, neviem, čo mám povedať. Nemusíš hovoriť vôbec nič. Len skús nad tým aspoň trochu porozmýšľať. To môžem, ale... Linda, ja nemám žiadnu inú ženu. Ale o to predsa vôbec nejde. To nie je dôležité. Ale pre mňa je. Pozri, Linda, ja chápem, že si mala iný vzťah. Cítila si sa osamela, potrebovala si oporu. Hlavne, že ty sa už uzdravuješ. Rátam, že na najbližšej vizite ti už dovolia vstať z postele. Tak to dúfam. A myslíš, že by išlo, aby si mi pri tom pomáhala aj ty? Ja viem, že máš nára veľa práce, ale možno by si mohla pre mňa ukradnúť chvíľku. Áno. Ďakujem ti. Dobrý deň. Dobrý deň, Martin. Prepáčte, že vás takto otravujem, ale... No je to v poriadku. Kde je Kristián? Nechala som ho doma. Potrebujem s vami hovoriť o samote. Ja viem, že vás to už nemusí zaujímať.
No Linda na mňa nedá a ja nepoznám nikoho, kto by na ňu ešte mohol vplývať. Viete, pani Horecká, ja by som sa nerád staral do niečoho, čo sa ma už netýka. Martin, veď ju máte rád a ona vás tiež. Tým by som si nebol až taký istý. Ale ona je zase celá popletená. Alex teraz zneužíva situáciu. Ťaží z Lindinho súcitu. Ja sa bojím, že ju zlomí, zmanipuluje a všetko sa znova zopakuje. Pani Horecká, ale ja už nemám nejaké právo zasahovať do Lindinho života. Martin, veď vám záleží aspoň na Kristiánovi, nie? Ale samozrejme. Samozrejme, aj na Linde, ale... Martin, prosím vás, pohovorte si s Lindou. Nech sa nenechá znova oklamať Alexom. No neviem, či to... Aspoň to pre Boha skúste. Prosím vás. Dobre, no. Skúsiť to môžem. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujem. Natálka, skoč do komory po zemiaky. Prečo? Lebo som ťa o to požiadala. A keď som ťa ja prosila, aby si mi vrátila mobil, tak si na to zvysoka kašľala. Tak teraz si choď po zemiaky sama. Počkaj, keď poviem otcovi, aká si drzá. Počkaj! Ocko sa tak akurát bude ľutovať. Ja už nevládzem, Ervin. Ja už ho nemôžem ani vidieť, ja ho neznášam ho. Marienka, ja ti rozumiem. Ale ty sama si mi viackrát povedala, že ho neopustíš. Nikdy. Čo ti môžem ešte viac poradiť? Nič. Na všetko sa vykašlem a začnem s ním piť. Aspoň nebudem trpieť. A obidvaja skôr skápeme. Tak nehovor. Ja budem k tebe chodiť. Na čo? Čo? Čo mu budeš dávať jesť, aby ma ešte viac týral? Marienka, ty sa budeš o Jana starať, kým budeš vládať. A ja nemôžem pre teba urobiť viac, než ti s ním pomáhať. Ty mi nemôžeš pomôcť v tom, čo mi najviac chýba. Moja dcera, moja vnúčka. Ale ďakujem. Idem radšej domov. Možno by si mi s tým vedela pomôcť. Určite ste v azyláku riešili prípady, kedy sa ženy súdili s mužmi o majetok. No niekedy áno, ale väčšinou tam žiadne majetky neboli. Tento byt síce patrí Milošovi, dostal ho od svojich rodičov. Ale ak bude v base, bude mu na nič. Takže mi ho musí prepísať. A ja sa s ním rozvediem. To by mali byť všetky papiere. Mrkneš sa na to, prosím ťa. Karina, ale ja sa v tom nevyznám. Veď vieš, že som nedokázala ani sebe pomôcť. Mrzí ma to. Musím si nájsť dobrého advokáta. Miloš proste zostane s holou riťou. Mami, pozri, čo som nakreslila. Áno, pekne. Akou farbou mám tej princeznej vyfarbiť sukňu? Rebeka, je to úplne jedno. Je to jedno, choď, kresli si, my tu riešime dôležité veci. Nie je to ľahké, keď som na ňu sama. Je neuveriteľne náročná. To Miloš ju tak rozmaznal. Niekedy mi ide hlava presknúť z toho, ako stále niečo chce. No, ale hlavne musím vyriešiť čo najskôr prepis bytu.
Milošovi proste pohrozím, že na Rebeku môže zabudnúť, ak mi ho neprepíše. Karín. Dáš si vodu? Dám. Ukážeš mi tú princeznu? Rebeka. Tá je krásna. Teta, pomôž môjmu ockovi. Ako to myslíš? Rebeka, už som ti povedala, aby si sa išla hľadať, nechaj nás. Choď, kresli sa. Ale to je v pohode. My sme kamošky. Však? Dobrý deň. Čo tu chcete? Poslala vás mama? Vaša mamička nevie, že som tu. A vy aspoň o sebe? Alebo je zase nadratá? Marika, máte plné právo sa na ňu hnevať po tom, čo sa stalo. Ale vaša mamička sa veľmi snaží, aby zase do toho nespadla. Lenže ja nemám na výber. Manžel mi rázne zakázal, aby som našich čojí len spomenula. To, čo sa stalo, je neodpustiteľné. Marika, iste si sama uvedomujete, že to, že sa Sofinka stratila, bola nešťastná zhoda okolností. Vaša mamička by za vnúčku položila aj život, tak jej na vás oboch záleží. Ja viem. Ale pokiaľ je s ním, tak to nemá žiadny zmysel. Veď on ju vždy zaťahne do nejakého maléru. A čo by ste robili vy na jej mieste? Nechali ho bez pomoci? Vaša mamička má čierne myšlienky, bojím sa o ňu. Čo odo mňa chcete? Aby ste jej ešte dali nejakú šancu. Nie len kvôli nej, aj kvôli sebe. Aby ste si to raz nevyčítali a kvôli Sofinke. Vaša mamička je úžasná žena. Vie rozdať veľa lásky. Ale teraz potrebuje vašu podporu. Ďakujem, že ste si ma vypočuli. Môžeme sa prosím ťa chvíľu porozprávať? O čo ide? Ja viem, že ma už do toho asi nič nie je, ale slúbil som to tvojej mame. Bojí sa, že sa chystáš vrátiť k Alexovej. To je úžasné, aké si všetci o mňa robíte starosti. Ako keby som bola nesvojprávna. A ešte konšpirujete za môjim chrbtom. Ale nie, Linda, takto si to neber. Tvoja mama má len strach, aby zase tebe a Kristiánovi neublížil. A musel som jej dať za pravdu, pretože bohužiaľ aj z vlastnej skúsenosti viem, že chlapi ako on sa nemenia. Dobre, ďakujem ti za skúsenosť svojej praxe. A ospravedlňujem sa ti za to, že ťa moja mama do toho vtiahla, pretože teba sa to už vôbec netýka. Linda, záleží mi na tebe. Pochop to. Nemôžem sa len tak nečine prizerať, ako si znova ničí život. Martin, prepáč, ja som ti naozaj veľmi vďačná za všetko, čo si pre mňa a pre môjho syna urobil, ale hádam nečaká, že sa do konca života budem s tebou radiť o svojich rozhodnutiach. To, že Alex prežil tú nehodu, z neho ešte nemusí spraviť lepšieho človeka.
Ale tu vôbec nejde o tú nehodu. Tá nehoda mu len pomohla uvedomiť si, kde robil chyby. A zároveň vlastne pomohla aj mne priznať si, čo pre mňa Alex znamená. A čo pre teba vlastne Alex znamená, Linda? Čo? Pohodlný život v luxuse? Ja ťa chápem. Ale mi z toho smutno. Ty vôbec ničomu nerozumieš. Alex je otcom môjho syna, s ktorým má teraz skvelý vzťah. A ja nie som povinná ti vôbec nič vysvetľovať, pretože ty nemáš najmenšie právo ma súdiť. Prepáč. Nechcel som sa ťa dotknúť. To už stačilo, Martin. Dobrý večer. Dobrú chuť. Chcete kúsok? Keď dáte. Ďakujem. Nech vám padne na užitok. Čo to bolo? Mačka? Asi niekde v parku. Tak ďakujem a dovi. Dovi. Pozrite, koho som sa priniesla. Pozri. Áno. Áno. Pozri sa. No len pekne papajte. Však som dobrá maminka. Áno. Chutilo? A môžem ísť zase za ockom? Môžeš. Ale iba na chvíľu. Osko teraz musí veľa oddychovať, aby sa rýchlo uzdravil. Ja si myslím, že mu pomáha, keď sa vidíme. Keď sa ocko vráti z nemocnice, tak bude potrebovať dobrú opatieru. Takže by sme sa o ňo mohli chvíľku starať. Čo povieš? Ale ja by som s ním chcel bývať už stále, mami. No to nebude také jednoduché. Možno by to zase celkom nefungovalo. Ale fungovalo, on sa veľmi zmenil. Áno, už sa k tebe správal pekne, ale stretávali ste sa iba chvíľku. Ale on ťa má rád, aj mňa. Stále o tom hovorí. Tak čo, skúsime to? Budem o tom uvažovať. Sľubuješ? Sľubujem. Kubovi rodičia trvajú na tej obžalobe. No to im nepomôže. Chalani aj Žigo už raz vypovedali, že si v tom nevinne. Vieš, čo je hrozné? Že si pamätám len tú zlosť, ktorá do mňa vošla. Už nikdy to nechcem zažiť. Môžeš tým už prosím ťa prestať? To nikomu nepomôže. Prepáč, ja viem, že som s tým otravný, ale nedá mi to. Nie si, len ťa prosím, už si stále neubližuj. A nekašli na turnaje. Ja neviem, čo s tým robiť. Stále sa mi to vracia. Prepáč, Filip, ale s tým ti ja pomôcť neviem. Čau. Haló? Si hladná? Nesiem záchranu. Ema? Bože, ja som taký debil.
Kde si bola? Ty si niečo šľahla. Závidíš? Ema. Ukáž sa. A ty vyzeráš. Čo si dala? Neviem. Ale je mi fajn. Super. To som fakt rád. Poď si ľahnúť. Zajtra sa o tom porozprávame. Ježiši Kriste. Kde sa tu vzali tie zvieratá? Neviem, ale vyšli odtiaľto zo Svetlaninej izby. Libuša, prosím vás, zožente niekde Svetlanu. Ja poviem Ervinovi, aby sa postaral o tie zvieratá. A stretneme sa o chvíľu všetky tri v mojej kancelárii, áno? Áno. Svetlana! Svetlana, to čo majú znamenať tie mačky? Túlavé zvieratá do azylového domu nepatria, môžu byť choré alebo nejak inak nebezpečné. Máme tu deti. Už nie sú túlavé. Ja sa o nich starám. To je pekné, že sa o nich staráte. Ale tu zostať nemôžu. Môžeme im nájsť nejaký útulok. Nie. Môžete tam chodiť pomáhať. Už ste mi zobrali všetko. Mačičky si už nedám. Mám ísť za ňou? Ona sa vráti, veď nemá kam ísť. Teraz je dôležité, aby si nič nespravila, aby neohrozovala vás ostatné. Buďte taká dobrá, dohľadnite na ňu trochu. Pán riaditeľ. Tieto štatistiky mali byť už včera spracované a odoslané akcionárom. Očividne sa tak nestalo a ja nechápem prečo. Pravdu povediac, o tomto zadaní počujem prvý raz, ale to je najmenší problém. Hneď sa do toho pustím. To by som poprosil. A kolega, na budúce nech sa už takéto kiksy neopakujú. Lebo ten, kto je pomalý, s tým sa vieme v rámci skúšobnej lehoty rozlúčiť veľmi rýchlo. Chápete? Vidím, že robíte veľké pokroky, pán Fischer. Gratulujem. Ďakujem. Snažím sa, aby som bol čím skôr zasa vo forme. A s takouto milou pomocou to ide takmer samo. To verím, ale žiaľ budem teraz potrebovať sestru Fischerovu na áre, takže cvičenie s vami prevezme iná sestrička. Samozrejme, pán doktor, hneď som tam. Tuším, pánovi doktorovi nie som veľmi sympatický. Pozeral sa na mňa ako na masového vraha. Podľa mňa sa na teba pozeral úplne normálne, len sa ponáhľal. Nerobím si žiadne ilúzie o svojom imidži. Určite sa každý čuduje, že sa tak vzorne staráš o svojho bývalého, ktorý ti zo života robil peklo. Musím už ísť. Zvládneš to sám? Jasné. Bež. Nech sa pán doktor nehnevá.
Ahoj, Karin. A kedy musíš odísť? Dobre, prídem, ja ťa postrážim. Nemáš za čo. Ahoj. Dobre, pošlite ju. Čakáme ju. Do počutia. Eva, prepáč, že ťa ruším, ale ja musím okamžite odísť. Beata, to nemyslíš vážne. Teraz som dala voľno Dagmar, pretože potrebuje ísť za tým chlapcom do nemocnice. Pred chvíľou volali z polície, že posielajú ďalšiu klientku, treba ju prijať. Ja naozaj musím odísť. Ide o Rebeku a o Karin. Ty si s nimi ešte v kontakte? Dúfam, že sa tej malej niečo nestalo. Myslím, že stalo, ale potrebujem si to overiť. Musím s ňou byť chvíľku sama. Bea, ja netuším, o čom hovoríš. Ale radím ti, aby si sa do toho prípadu viacej nemontovala. Vieš, že tam ide o závažné obvinenie. Ja viem. A to posledné, čo potrebujeme, je, aby sa nejaký tvoj nepremyslený čin obrátil proti tebe, respektíve proti celému azyláku. Eva, dôveruj mi. Viem, čo robím. Dobre. Zakázať ti to nemôžem, ale ak teraz odídeš, upozorňujem ťa, je to bez môjho súhlasu. Ahoj. Prepáč, že som minule tak zdrhla, ale fakt som netušila, čo ti mám na to povedať. To je v pohode. Stále o teba stojím, Filip. A počkám, kým sa sám rozhodneš, či sa budeme stretávať, alebo nie. Ďakujem ti. A určite sa ti ozvem. Dominika! Dominika, čo ti je? Nič, len sa mi zatočila hlava. Kedy si naposledy jedla? Včera. Ostatné som... Proste som hodila tyčku. Veď si nám sľúbila, že už prestaneš s tými hovadinami. Že začneš normálne jesť a že sa nebudeš flákať po nociach. Ja som to myslela vážne, veď stále len trčím doma a snažím sa aj jesť, ale... To sa nedá. Ja keď vidím jedlo, tak mi príde zle. Toto už musím povedať našim. Ty máš normálnu diagnózu, potrebuješ lekára. Filip, ak ma bozneš našim, tak si ma neželaj. Nepotrebujem, aby ste ma všetci ľutovali a riešili. Sľub mi to, prosím ťa. Ak sa dáš do poriadku, tak ja ešte chvíľu počkám. Už ti to celkom ide. Mohli by sme oslaviť, keď ťa konečne pustia. Máš nejaký nápad, kde by si chcel ísť? Čo ja viem. To je jedno. No. Bol si už napríklad niekedy vo Viedni? V Prátri. To je taký veľký lunafár. Viem, či je to Práter. Nie, som debil. Môžete na chvíľku? Adriana by sme už mali prepustiť. Už je schopný ísť do domáceho ošetrenia. Ale je tu jeden taký malý problém. Jeho matka sem za ním vôbec nechodí, tak jej to ani nemáme ako oznámiť. Neviete náhodou, čo je s ňou? Bohužiaľ. Viem len to, že odišla s priateľom do zahraničia. Aha, ale toto už je na sociálku. Ale nie. Ona sa určite čoskoro ozve. No dúfajme. Viete, niektorí rodičia si predstavujú túto nemocnicu ako nejaký babysitting zadarmo. No poď. Neprosíš si ešte čajík?
Mala by som ti smerať teplotu. Nie, mňa hrdlo nebolí. Mame som povedala, že ma bolí. By som s ňou nemusela ísť do roboty. Klamala si? Aj mama klame o ockovi. A v čom? V tom, že mi robil niečo zlé. Ja som sa bála hovoriť niečo iné. Aby si mama zasa niečo nespravila. Počkaj, ja tomu celkom nerozumiem. Mama si nejako ublížila? No predtým, ako sme prišli tam k vám, oni sa s ockom hádali a mňa poslali do izby. Ale ja som nezavrela dvere a videla som to. A čo si videla? Ako sa mama porezala. Potom kričala, že jej to spravil ocko a bežali sme von. A ja som nechcela, aby ocko išiel do väzenia. Prosím, teta Bea, vezmi ma za tými tetami. Ja im chcem povedať, že ocko nič zle neurobil. Neboj sa, moja milá. Pomôžeme ockovi, aby netrpel za niečo, čo nespravil. Neboj sa. Ale mama sa bude hrozne hnevať. Zakázala mi s niekým o tom rozprávať. Nie. Je dobré, že si mi to povedala. Neboj sa, dievčatko. Neboj sa. Chce sa mi plakať a smiať. Ešte chcem pred vami stáť. S pravdou von bude